deň všetci, ktorí ste tu na... Ja si myslím, že to je zač nejaké mačské alebo čo. Vidíš maska, tak ty si dobrý, som mi nezobral. Ahoj, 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 ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak, nový úsvit. Teraz si vypíte zase, máte také ksichtiky. Čože? Nie. To čo to akože... Janka. To je vypité? Ja som záchudná, moja pečenka je už Ale je zničená. férsky schováva. Toto je taká výhovorka, chápeš, pečenka, chorý, toto. Preboha, no. Však aspoň do poli, vieš, ale To práve za to, že... Začínam za štvrť, potom prídem do poli a potom až do poli. Aha, ona ešte ja za aspoň veci Ja to vypijeme, mám ne na Gabi? postup. Gabi, aspoň veci pre nás, ne? Jasné. Nie, to neschrýbi. Nie, ja som tam hodil toto. Za to. Také, jak keď horí toto,